Mama sa inak oblieka a má nový účes, ako by bola iná osoba. Ale ona je stále tá istá, Jake. Nie úplne. Chodí po dome a stále spieva. Len tak bezdôvodne? Myslím. Asi má ten istý dôvod, ako keď ja bezdôvodne spievam. Aj tréner Phil bezdôvodne spieva? Preboha, už stačilo, Charlie. Ako to, že ty si sa nezmenil, ocko? Prečo sa má meniť? Vyzeral by si ako mama. Teraz nevyzerám dobre? Nie. Nezáleží na tom, ako človek vyzerá. Záleží na tom, čo je v ňom a nie čo nosí. To máš šťastie, čo? Áno, šťastie. No dobre, smiem si pozrieť telku? Isté. Pomôž mi, chcem bezdôvodne spievať. Vezmi si bundu, je čas ísť. Nechcem ísť, neznášam nákupy oblečenia. Nemôžeš tu byť sám. Prečo nie? Vieš, prečo nie? Neboj sa, už nedám korytnačku do mikrovlnky. Vezmi si bundu. Fajn, oblečiem si sprostú bundu, nastúpim do sprostého auta a idem nakupovať sprosté oblečenie. Hej, nehovor tak so svojím sprostým otcom.